hodiny na motorke, ledva som zasadol. Niekde za Zamarovcami odpočívame. Dobre, čiže dáme si tu nejakú kávu. Sa nám črta nejaké pohorie už. Čiže blížime sa do Žiliny. Myslel som, že to do tej Žiliny dáme až kus Bratislavy, ale treba to, netreba to nejak preceniť alebo podceniť. Kavčo si dáme niekde tu. Autoraž Barbora. Ideme smer Vychylovka, Stará Bystrica. No ešte krásny sneh. Trošku testujem stále tú kameru, hlavne teraz mikrofón. Hučí ako blázon ten vietor, takže ten zvuk neviem, negarantujem. Krásny výhľad pred nami. Nádhera. Čiže toto pred nami je Vychylovka, za tým kopcom je Oravská Lesná. Železnička. Toto je jeden z tých pekných horských prechodov, ktorý som šiel v lete na BMW 1250 Adventure, full loaded s obsom. Obchoduje sa s tým revom, že to samý kamión. Dobre, toto bude asi o ničom, tú kameru ešte vypneme. Nádhera. Kopa snehu, to bude určite štrk, takže ideme pijanko. Obávam sa toho nasypaného štrku. Bude celá cesta zaštrkovená. No jasné. Jasné. Ideme. Easy. Dobre, čiže ako vidíte, tu práve skončila zima. Na ceste je viacej štrku ako asfaltu. Škoda. Ten štrk je všade, no. Nejdem to riskovať. Chcel som to vypáliť ako v lete na tej BMW. Na tejto by som si trúfol Yamaha Tenere viac, lebo je ľahšia. A hlavne nemám psa za sebou. V lete som mal psa. No dobre, takže toto nejdem. Toto idem civilizovane prejsť. Rosí sa mi to BMW System 7. Civilizovane. Škoda. Je štrk, nie je štrk. Je 5, dáme 4 a poďme. Sme čerstvo po zábehu 1600 km. Čiže motorku už môžeme vytočiť. A ide ako čert. Má rešpekt, nejdem to tu preháňať, je tu mokro, štrk. To je relatívne nová cesta. Všade ešte kopa snehu.
otočiť a ideme dolu kopcom. Ideme na rezervu už od povinnej Kysuckého Nového Mesta, tam by na rezerve tá TNR má myslím, že ešte 4 litre. Čiže do Zakameného, do najbližšej obce, kde je pumpa, kde som to s prehľadom mal dať. Uvidím späť akú kamerku. Dobre, ešte točí, ešte 10 minút neprešlo. Nie, v lete tá cesta vyzerala úplne inak, tuto v snehu si netrúfam robiť žiadne psie ťahy. Keď to tu láka. No, 6 kúvej by sa ešte hodila, možno jedna rýchlosť. Keď sa na tej tenáre prichytím, že v 6-ke stlačam spojku a ešte je hádžem 7. Samozrejme neexistujúci kvalt. A na tej kamere nebude vidno, ale tu je po ceste kopa štrku. Už to opakujem asi 10. krát. A pozrite sa pred nami na tú parádu. Takže sme prešli okres Kysucké Nové Mesto a ideme do okres Námestovo, môj rodný kraj. A toto je už je Lesná a toto sú tie samoty v Lesnej. Nádhera. Tamto je Chuč. A Veľká Fatra. Op, toto je ostrejšie, dobre. Pozrite sa na to, tu sa ešte určite lyžuje v Oravskej Lesnej. Snehu je tu požehnanie. A Babia hora, Babia hora. Ešte viditeľná. Evidentne si trúfnem na tej TNR viac ako na tom BMW. To je vysypaný štrk. Ono má lajna štrk 60, doporučená, dodržíme. Sa to svetlo lomí, mení, takže tá kamera má čo robiť. To doostrila. Cestu idem druhý krát, takže neviem presne do akej miery a ktorá zakrutá ostra. Zvedavý som aj na ten zvuk, lebo v tej príľbe húči. To je príľba BMW System 7, čiže crème de la crème. A húči v nej, ja neviem si predstaviť, ako húči v príľbách za 100 eur. Tá rezerva už vyzerá kriticky, takže dúfam, že do Zakameného ešte dojdem. Dobre, toto je obec Orovská Lesná. Čo nám tu ukazuje teplomer. Ja sa tu preklikám. Na slnku 8 stupňov, nezdá sa mi pocitovať to tu jak na nule. Škoda, tá TNR má taký displej ako má. To, že nie je TFT, to mi je dosť uprdele, ale v podstate málo čo ukazuje. Ukazuje čas, rýchlo, zaradený stupeň. Orovská Lesná ešte pod snehom. Vá, tu je kosa, tu neexistuje, že 8 stupňov. Pozerám do späťaka ako puk, aby som si videl kameru a kamera ešte svíti, takže ideme, že ani nie 10 minút. Nám trval ten prechod cez tú vychylovku a sme v Lesnej. Kamera scipne, tak scipne. Už to riešiť nejdem. Tu už ďalej nie je čo točiť, takže a idem domov, máme na kapustu. Držíme sa plánu, bude koľko je hodina? 4.20, pol piatej, my budeme ešte trošku skôr. Tamto diaľnice som v motorke po zábehu, čiže prvýkrát som sa na nej previezol. No ten zábeh to sa nedá hodnotiť ako vozenie sa na motorke, ale zabehol som ju poctivo. Hodne radenia po meste do 3, do 4 tisíc otáčok max. Motorečka je zabehnutá a na tej diaľnici teraz som si ju vychutnal teda, ak sa patrí.
Obávam sa, že presne na tých úsekoch, kde som išiel tých 170, tak stali policajti, ale neviem, ako to funguje, keď stojí s tou kamerou, že či sa on otočí a ešpezetku sníma za mnou. A podľa mňa už v tej rýchlosti vidí asi veľký prd makový. Tu máme cyklistu. Dobre, tohto asi dáme. Vidíte zaplavy snehu. Dobre, otváram si štít na tej príľbe a je tu teda celkom svieži vzduch. Ten rad, to je motorečka, aj to paráda, paráda. Už som to hovoril, spomeniem to ešte raz, kým točí kamera. Tá Yamaha má spotrebu dobrú, tamto keď to ide do tých 6000, dobre hovorím, do 5, ide okolo 5, 5,5, 6 litra. Ale ako náhle idete ku tým 7 a rýchlosť nejak 170 na tachometrii, čo predpokladám, je reálne GPS okolo 160 km hodine, tak tá spotreba ide na 10 litrov a to už a samozrejme núti spomaliť, lebo tých 10 pri tej spotrebe nezajdete. Pri objeme tej nádrže TNR neprejdete ani Maďarsko. Dobre, tu sme ako deti chodili lyžovať, tu sme vystupovali z autobusu a ten kopec, čo je pred nami, tak sme išli pešo, kde je ten vysielač hore, ten orange alebo čokoľvek to je, a tam je z druhej strany vlek. Dobre, do kamenného je to kúsok, takže ja tam dôjdem. No som prekvapený, plná nádrž v Bratislavy, došiel som do Zakamenného, idem hodnú chvíľu už na rezerve, kamera ešte točí, dobre. To asi vypnem, lebo nie je tu čo. Mi došla aj slovná zásoba. A tam dôjdem dolu. To z Zakamenného. Dobre, tak som na Orave, som doma. To je Zakamené. Nádhera. Takto. Využijeme príležitosť, keďže prechádzame sa Zakamené. Že sa pozrieme na hrob mučeníka Vojtašeka. Tak tu sa nachádzame v garáži v Námestovskej, kde sa robia veterány. Je to ten najväčší fachman, kámoš z detstva, Radkýš. A tento dáva takéto autiska staré dokopy. Pozrite sa na to. Rado, z tohto urobíte auto ešte pojazdné? Ešte dole ti ukážem. Nádhera. To žije svoj sen. Toto je hotové. Toto už je nastejkané, he? Je hotové. Sa, takto to Porsche vyzerá. A tak to vyzeralo nejak predtým, he? Ako je tam za... Nádhera. Krás. No, rajd, rada. Klobúk dolu. A strešku. Čiže iba platník a strechu si nechal z toho auta, hej? A oplatilo sa to doviezť od niekade? Ja, tak na dielni, motor a tak. Pokaz. No, takto končí chalan. Čo bol furt od oleja. Vrátky, že akú kolovet, popracku ak máš. Alebo tú veľvetku mi urob, veľvetku. To, čo máš v ruke. Hej. Tomu sa hovorí, ani nie práca, ale hobby, lebo takýto vrak dá dokupy. Lobo, lobo. My ideme smerom na Trstinu. Táto časť sa volá Ústie.
Pozrite sa, na tam ideme, vidíme rohače. Rohače, nádhera. Dúfam, že to točím ešte. Krása, dobre, že som nechal tú kameru zapnutú. Pozrite sa na to, ideme proti slnku. Som zvedavý, ako si s tým tá kamera poradí. Celé západné Tatry, tamto sú Tatry. A tu máme západné Tatry, rohače. Nájdeme niekde tri kopy. Fú, nádhera. Nádhera. Tam to je zuberec, smutné sedlo. Vchádzame do Trstenej. Nádhera, rohače sú krásne. Toto je Oravinka naša. Dúfam, že na tom videu tie rohače bude vidno aj napriek tomu slnku. Ja ešte zídem trošku nižšie, my to slnko trošku podlezieme. Ale samozrejme strácame aj na tom výhľade. Nádhera. Dobre, tak sme v Trstenej. Toto bola cesta. Ako deti sme chodili do Polska si kúpiť veci na trhy do Nového Targu. A teraz, toto je Vyšný Kubín. A ideme na Ružomberok. 13 km. Odtiaľ pôjdeme do Ružomberka. Donovali. Trošku rešpekt, uvidíme ako pôjde v noci za to Yamaha Tenere, lebo od Bystrice už bude asi tma. A tieto svetla nemám odskúšané na tejto koze. Preto sú len trošku postavené vyššie. Ešte dúfam, že osvetli niečo na diaľnici. Ja dlho nešiel, neviem tie zákruty. Motorka ide ako ďas do kopca na šeske. Sa pridá, to ide.
10, idem na pol plynu, 5000 otáčok. Išlo ďaleko viac. Samozrejme. Pozrite sa na tú nádheru Uralskú, za chvíľu sa spustíme na Liptov. Môžem trošku zaklopiť tú zákrutu. Čiže je nejaký kolega. Alright, a sme na kopci nad Vyšným Kubínom. Čo chvíľa prejdeme okres. Asi si dám hore krásny západ slnka. Hore Ladviňák, lebo teraz neviem, či ma boli chrbát z motorky. Ako na nej sedím, to trenére predsa nie len cestovné enduro, ako to spomínané BMW. To sedlo proste cítiť, že je úzučké. To na nejaký mega dlhý presun nikde nebude. Tak, a sme hore. Tamto máme Fatru. Dúfam, že to vidno. Kubínska hola. Nádhera. A ideme do tmy. V zmysle tieňa. A tu sme už na Liptove. A pred nami tam sú nízke Tatry, či vysoké Tatry. Tma ako v pytli. Valaská dubová. V tej krčme pri tom kostole pred nami chytili Janošika na hrachu. Tie Tatry tam sa neviem nabažiť toho výhľadu. Nádhera. Vidíme, ako to video spracuje tá kamera. Nádhera. To je masív nízkych Tatier, to nie sú vysoké ani západné. Likavka. Poďme ešte, zapol som tú kameru na chvíľku, lebo predpokladám, že tu by to mohlo byť s tými nízkymi Tatrami ešte monumentálo na kochačku. Dobre, hore, vidím na Donovali, tam si dám Ladviňák, tam si ešte jeden Red Bull. No na tú diaľnicu samozrejme teším. Shit. Tu máme slniečko. Čiže vchádzať sme do Ružomberka. Ideme 45 minút z Tvrdošína. Toto naľavo je tento žltá budova domov dôchodcov, kde bol otec. Hádam posledných 5 rokov. A už keď bolo veľmi zle 2 týždne dozadu, tak bol napravo tuto v tejto nemocnici. A chudačisko pred 2 dňami zomrel. Pozrite. A dneska ideme z pohrebu. Takto tu vidno tieto nízke Tatry. Nádhera. Dobre, Ružomberské lieviky. Nikdy nesklamu. Alright. Tvrdý jak brok, ani neutrálny, viem zaradiť. Ok, čiže Ružomberok.